Vitajte a všetkých vás zdravím. Srdečne vítam späť, alebo ak je tu niekto prvýkrát, tak vítam v tomto priestore. Ako hovorím vždy, nič nie je náhoda. Ak si teraz tu a počúvaš toto, tvoja duša si vybrala tento moment. A ja som za to vďačná. Dnes sa ponoríme do jednej z najhlbších otázok, aké kedy ľudstvo položilo: existuje posmrtný život? Keď som začala skúmať spiritualitu, myšlienka života po smrti mi pripadala ako hľadenie do nekonečnej prázdnoty. Je to nebo. Reinkarnácia. Kozmická recyklácia energie. Alebo len nič. Potrebovala som odpovede a vďaka múdrosti úžasných ľudí, niektorí vo fyzickej podobe, niektorí v knihách, niektorí v šepotoch vesmíru, som začala vidieť. Aj keď som odjak živa vedela, už od detstva, že táto realita nie je všetko, vždy som cítila, že existuje niečo viac. Ale nerozumela som tomu, nevidela som to. Potrebovala som pomoc, aby som si znovu spomenula, kto vlastne som. Napríklad výskum Billyho Carsona mi ukázal, ako staroveké civilizácie, Egypťania, Majovia, védsky mudrci, všetci hovorili o posmrtnom živote podivne podobne. Neboli to primitívne mýty, boli to mapy, cesty duše. Tibetská kniha mŕtvych, egyptská kniha vychádzania za dňa, neboli to len rituály. Boli to návody pre večné ja. Potom šaman Durek pretransformoval moje chápanie ešte hlbšie. Naučil ma, že smrť nie je koniec, ale návrat. Že keď nám blízky odchádzajú, nemiznú, len menia dimenzie. Cítili ste niekedy náhle teplo, vôňu, ktorá sa objavila odnikiaľ, alebo sen tak živý, že ste si mysleli, že je skutočný? To nie je vaša predstavivosť. To sú oni, komunikujúci cez závoj. Ale skutočný zlom pre mňa. Opäť to bola práca doktor Michaela Newtona o živote medzi životmi. Jeho výskum minulých životov odhalil, že naše duše plánujú svoje pozemské cesty. Že máme duševné rodiny, väčšinou sa spolu reinkarnujeme, duchovné zmluvy a dokonca sprievodcov, ktorí na nás čakajú na druhej strane. Nebola to len teória. Bolo to potvrdenie. A potom je tu Osho, ktorý nádherne preformuloval smrť ako najvyššiu oslavu. Povedal, smrť nie je opakom života, ale jeho súčasťou, zamyslite sa nad tým. Ak je život vlna, smrť je len vrchol vracajúci sa do oceánu, len aby sa znova zdvihol. Tu je pravda, ktorú tvoja duša už pozná, energia nikdy nezomiera. Len sa premieňa. Tvoje telo. Dočasná nádoba. Tvoje myšlienky, tvoja láska, tvoja podstata. Večné. Takže dnes večer skús toto, zapáli sviečku, posaď sa do ticha a opýtaj sa, ukáž mi znamenie z druhej strany, možno zajtra ráno počuješ známu pesničku, nájdeš pierko pred dverami alebo pocítiš náhle, nevysvetliteľné pokoje. Vesmír vždy odpovedá, len sa treba opýtať a potom počúvať. Preto ma táto téma tak vzrušuje. Lebo keď vieš, nie veríš, ale vieš, že život nekončí. Strach stratí svoju moc. Žal sa stáva láskou v inej forme. A každý moment. Posvetný krok vo večnom tanci. Takže ďakujem, nie len za pozornosť, ale za to, že si tu s nami. Za to, že sa odvažuješ pýtať veľké otázky. Táto realita potrebuje viac duší, ktoré sa prebudia a povstanú, aby sa vrátili k tomu, kto naozaj sme. Hľadaj ďalej jeden. Dôveruj. Odhaľuj vrstvy. A predovšetkým. Usmievaj sa. Do na budúce. Ahoj.